fašiangom neodmysliteľne patria zábavy a plesy, z ktorých sme vám priniesli aj tento rok zaujímavé príspevky. Je to obdobie pred 40-dňovým pôstom. Trvá od Sviatku troch kráľov až do Popolcovej stredy a završením tohto obdobia sú tradičné sprievody masiek, ktoré nebudú chýbať ani v našom meste. Bude to 10. februára a stretneme sa na základnej umeleckej škole, odkiaľ tento sprievod spoločne vyrazí. Prejdeme celým mestom, sídlisko Dubničku, stred, sever a ukončíme celý tento sprievod malým pohostením v mestskom kultúrnom stredisku. Sprievod mestom priblíži tradície, kedy chodili maškari po dedinách a postupne navštevovali domy, kde dostávali výslužku. Môže sa zapojiť každý, kto má masku, či dieťa, či dospelý, či dôchodca, takže všetci sú vítaní. Od 10. hodiny vyrazíme od základnej umeleckej školy na sídlisku Dubnička, prejdeme Slatinskou, Matice Slovenskej, Alexandra Dubčeka Mojmirovou, cez Sladkovičovú na 5. apríla, cez Cibislavskú na Janka Matušku, prejdeme následne na námestie, z námestia ulicou Holého až k mestskému kultúrnemu stredisku. Veselica končila zväčša pochovávaním basy a táto tradícia by mala byť dodržaná aj v Bánovciach. Áno, toto všetko bude vlastne večer od 19. na fašiangovej zábave v mestskom kultúrnom stredisku, kde symbolicky pochováme basu a ukončíme fašiang. Vstupenky na fašiangovú zábavu sa dajú kúpiť v predpredaji, v mestskom kultúrnom stredisku a tiež v informačnom centre na námestí. Organizátori podujatia vás radi privítajú na tradičnom pochovávaní basy alebo vo fašiangovom sprievode. Prípadne sa na túto parádu môžete pozrieť aj osobne bez masiek. V sobotu 10. februára sa stretneme o 10. hodine pri základnej umeleckej škole, kde s sprievodom prejdeme celé mesto. A večer sa spolu zabavíme o 19. v mestskom kultúrnom stredisku. Pre tých, ktorí nebudú mať možnosť zúčastniť sa sprievodu osobne, bude samozrejme pripravený krátky príspevok aj v našom vysielaní a nájdete ho rovnako aj na známej adrese www.btv.sk.